Ahojte ľudia, máme tu part 2 zo 6. decembra. Takže ako vidíte, som nejak otvorila ten adventný kalendár svetlo svietmi. No, ale ešte musíme zistiť, čo je vnútri. Kostek sme už videli odpadiaľto. Je, že sú tu proste tie itemy a že keď to trošku zahrkám, tak je tam niečo počuť. Že to asi bude čokoláda. Poďme si otvoriť postupne tie políčka. Toto som nezačala otvárať, to už také bolo. Takže prvé políčko je hneď tunak. Ale ja absolútne neviem, že jak to mám otvárať, takže sami prosím vás nečudujte, jo. No. A tu mám nejakú takú dlhú šnúrečku, jo. Ideme sa pozrieť do druhého políčka. A vlastne ja mám zatlačiť toto a toto mám vybrať. Potom aj toto. Ježiš, budem sa taký náramok robiť, ty vole, kúkajte. Budeme takéto dačo, jo. Tretie políčko. Pardon, ja ešte v tom nemám skúsenosti, robím to prvý deň. A máme tu takúto krásnu vianočnú gulu. Jo. Ja sa to takto ukladám, jo, že prvý, druhý, tretí. Na štvrtom políčku máme... Čo to je? To je zvonček? Jo, to je zvonček. Jezus. To je na 4. december. V 5. decembri máme snehuliačika a 6. To sa mi až tak nevydarilo otvoriť a toto nemám ani šajnu, čo by mohlo byť. Ideme rozbaliť ešte tento adventný kalendár, len je taký veľký, že sa tam poriadne na túto obrazovku nemestí. Takže máme tu takýto veľký adventný kalendár, ktorý sa mi ani nemestí do obrazovky. Hopla. A máme hneď to prvé políčko, ono to je celé zabalené ešte v tom celofáne, alebo ak by sa to dalo povedať. Konečne ten strih, kúkajte, jo. Lebo ono to je to tam vôbec není vidieť. Fakt, ale že fakt úžasné. Konečne som to odbalila preč. Jak je ten adventný kalendár tak veľký, tak vám to ani neviem dať na obrazovku. Takže máme hneď prvé políčko, takže to budem robiť asi len takto, jo. A máme tu nejakú čokoládu a máme tu takého snehuliaka, ktorý má na sebe šál a uteká niekam. Druhé políčko máme tu hneď vedľa. Máme tu zase krúžok. A máme tu sane. Ešte tu mám